Cítiš, že komplexné technikálie online podnikania ti bránia v raste? Chcela by si procesy vo svojom podnikaní automatizovať, ale máš problém sa zorientovať v mori nástrojov, ktoré trh ponúka? Som Monika Galon a pomáham žienkam podnikateľkám ako si ty, ktoré sa cítia stratené v technikáliách online marketingu. Počas svojej kariéry som pomohla mnohým klientkám zjednodušiť a zautomatizovať procesy, ktoré im prinášajú výsledky bez toho, aby museli byť neustále online. Mnohé podnikateľky sa stretávajú s neustálými technickými prekážkami, či už pri tvorení webu, nastavovaní automatizácii predaja, rezervačného systému, či dokonca e-mailových kampaní. Väčšinou strávia hodiny hľadaním tých správnych nástrojov a ako to celé správne nastaviť, čo ich nakoniec úplne vyčerpá. Dám ti jednu radu. Dôležité je robiť veci jednoducho a funkčne. To sú dva princípy, ktorých sa držím pri svojej práci. V online svete je docela dôležité, aké nástroje si vyberieš. Mali by byť jednoduché, intuitívne, mať funkciu, ktorú potrebuješ a priateľnú cenu. Častokrát môžeš nájsť v zahraničí lacnejšie riešenia, ale tu musíš počítať s prekladom nástroja do slovenčiny či češtiny, s jeho integráciou s našim fakturačným systémom cez nástroje tretej strany a potom nakoniec zistíš, že to stojí ešte viac než nejaký miestny nástroj. Nehovoriac o tom, že to bude celé trvať o trošičku dlhšie, to celé nastaviť. Takže vyberaj múdro. A že nevieš, ktoré nástroje si z tej obrovskej ponuky vybrať pre svoje online podnikanie, rada ti poradím. Počas 9 rokov v tejto branži mi prešlo cez ruku nespočetne veľa nástrojov. Videla som ich plusy aj minusy. A preto ti viem poradiť, čo je pre teba vhodné. Spolu vieme zautomatizovať tvoje online podnikanie bez zbytočného stresu. Dávam ti moje slovo, že to ide aj takto. A na záver ti dávam ešte zoznam nástrojov, ktoré mám odskúšané a ktoré ti vrelo odporúčam, aby si už nemusela strácať čas hľadaním.